aby si mu to povedať. Prestaň už riešiť tieto veci. Za 14 dní máš semifinále, kam Ivan poslal tvoju prihlášku, hej. Takže musíme ešte poslať nejaké fotky, pôjdeme na nákupy, aby si dobre vyzeral, musíme ti kúpiť nejaké handry. Ivetka, aj tak by si mu to mala povedať. Už ma nerieš, rieš seba, aby si tú súťaž vyhral. Musíš sa naučiť striedať voľnú sebeckosti s voľnou, keď myslíš na ostatných. Ja som to asi nevyužila veľmi dobre, tak nechcem, aby si dopadol jak ja. Akože si dobrá? Hej, a budem veľmi zlá, keď sa budeš ďalej pýtať tieto hlúposti. Dobre, prepáč, prepáč. Nechcem zažiť piatých živel. Jaký piatý živel? No máme predsa 5 živlov. Oheň, voda, vzduch, zem a hnev romskej ženy. Ja ti dám taký hnev romskej ženy. Notre-Dame? Nie, Taj Mahal, nie. Hagia Sofia, čo to bolo? Čo tam ešte? Notre-Dame. Dado. Prepač, mami.